Doj. Bol to poriadny šok. Nikto z detektívov netušil, že pod maskou leva sa skrýva Maroš Kramár. Poďte sa pozrieť do zákulisia ďalšej časti show Zlatá maska. Sex je náš, delá to ze mne i tobie. Otče náš, baby odříke až v robie. Tak čo, tipovali ste, že legendárnu skladbu od kapely Lucie spieva práve Maroš Kramár. Včera však zo show vypadol práve kráľ zvierat. Šokovaní boli nielen detektívi, ale aj diváci. Maske leva spieval obľúbený herec a hádať z inkognita Maroš Kramár. Toto boli hádam jeho prvé slova v šatni tesne po vypadnutí. Oh. Nohy mám úplne zle. A ako si skvelý herec spomína na nakrúcanie? Bolo to dosť náročné. A hlavne tie dva dni v Budapešti, kde som bol zavretý na samotke. A ja, človek, ktorý som zvyknutý sa dotýkať ľudí a objímať sa, rozprávať sa, tešiť sa zo spoločnosti. Pre mňa toto bolo najhoršie. A presne toto vysvetľoval aj po svojom vypadnutí moderátorovi show Picovi. Najväčší problém bol 2 dny, kým nerozprával. Show Zlatá maska pokračuje aj túto nedeľu. Jaj, bolo by s vami dobre, som rád, že som vypadol. Vidíme sa výborne. Ja už nemám čas. Čaute, ahoj. Erika Barkolová, televízia.